môžeme spolu celá rodina stráviť požehnané Vianoce. Miluj svoju mamičku, aj keby bola na teba zlá. Miluj ju a nezabudni, že práve ty si to jediné, čo má. Ďakujem ti za úsmev, ktorý mi denne dávaš. Ďakujem ti, že si vždy pri mne a ľúbiš ťa ma neprestane. Miluj svoju mamičku, aj keby bola na teba zlá. Miluj ju a nezabudni, že práve ty si to jediné, čo má. Ďakujem ti za úsmev, ktorý mi denne dávaš. Ďakujem ti, že si vždy pri mne a ľúbiť ma neprestávaš. Poviem ti len tie pekné slova, som veľmi šťastná, že si práve moja. Thank you.
náš duchovný otec. Dnešná nedeľa je nedeľou dobrého pastiera. Je to nedeľa, keď si pripomínate svoje povolanie ku kňazstvu. Kňazi zasvetili svoje životy Pánu Bohu a starajú sa o členov svojich cirkví. Ako náš duchovný otec pán kaplán Peter je súčasťou našej rodiny. Potrebuje našu podporu a najlepší spôsob, ako ho môžeme podporiť, je modliť sa za neho. Duchovné otcovstvo kňazov je darom pre cirkev. Ďakujeme kňazom tým, že sa za nich budeme každý deň modliť. V mene prvoprijímajúcich detí a rodičov vám prajeme a vyprosujeme vo vašom ohlasovaní Evangelia veľa zdravia, sily a nech vás nebeská Matka Panna Mária ochranie. Ďakujeme, že sa o nás, o naše ovečky takto pekne staráte. Neuvedomujeme, ale na naše dobro niekto zápasí. Sú to nielen naši nebeckí patroni, anjeli strážcovia, ale aj duchovní otcovia a duchovní rady. Dobrý pastier dá život za svojho otca, povedal Pán Ježiš. Dôležité však je, aby sme našich duchovných otcov, našho pána kaplána Petra, podporili modlitbou a ľudskou blízkosťou.
Daj náš pán Kapuľa, menej pánstva spoločenstva a rúženstvo bratstva do veľkých Kapučanov. Vám vyprosujeme u Pána Boha, vašom ohlasovaní Evanília, dobrej zvesti. Hlavne veľa zdravia, sílu a Pána Mária, nech vás ochraňuje v vašom kniazskom živote. Dávajte nás na náš pozor, na naše plečky a my sa vás na vás hodíme. Príjmete rúženstvo bratstva a pánstva spoločenstva túto menšiu pozornosť. Thank you.